No. Aj ja. Ajda, choď za ňou, no choď. Ešte aj ja spadnem. Vydávajú na silu, lebo sa ti bude báť vody. Ja hovorím, že naša tiež akože nenúčime proste, koľko ide tak po bruchu a viac. Treba ísť s ňou do vody. Poď motiváciu. Aportuje? Ešte nie. Alebo niečo proste, tak som vypadal. Piško tu keď sa hodí, ale tak do pličieho, tak ide, ale keď by sa hodila ďalej, tak... Už ju nehaj. Ísť do vody a silná. No veď hej, ale tak hovorím, že to... Tako z dieťaťom má. Hej, presne, keď ju... Do uší sa jej naberá. No. Vidíš, že ide takto plávaj, vidíš to? No. Veď už nehaj, chúďa. Vidíš sa to. Jej vadia tie uši. Netopie. Netopie. Plávame. Ajda. Ajda. A toto sú dobré otrepy, tam naša kúpil ešte z nej tečí. Ajdi. Ajda. Ajdu, už kľud. Počka. Ajdu, ty sa tlakol, čo?